Dobre, nemám na to toľko, ne. Kamoško, prosím. Dvaja Deadpoolovia. Aha, dobre, tam boli proste dvere. Ktoré sa tam dúfam spawnli v ten moment, lebo on si ich postavil, on si ich vysníval. Presne tak. Dúfam one-tapne toho magneta. No skoro ho vantapol, ako mám pocit. No ako skoro, hej. Aké mám ešte questy? Ja ešte sa musím dohealovať. No je to tak. A potom musím dať ešte 100 damage v zóne. Ktorú by som dal, keby ten kokot neukradol vtedy to auto. No snad si nečakal, že on tam bude len tak číhať. Ja už som tuším dal 100 damage v zóne. Ale len tuším. Ruku by som do ohňa za to nedal. Nedal. Koľko si dal? 0. Nebojoval som v zóne. Bojoval. Tak nedal som proste on damage, chápeš? Tieto 4 species of 8 musím nájsť. Poviem to nejaké lokácie, kde to je. Tu sú. Tu sú. Tak pomôžem. Tuším tiež. 9 ich je. Hej, tam je tiež. No a potom sú ešte tu ďalšie. No, oni sú po celej mape, oni sú tu hore, v tom lavish layeri. No ja, to už to mám stade. No to Tam sa smial, že aký on je. hej, to sú tie one, čo som povedal, že si piči z tejto sezóny. Mačičky, kuriatka. Tak ale nechápem, prečo dali Pieces of 8, že one. Takéto kokotiny, že mačičky kuriatka, alebo Pieces of 8 sú z Monkey Islandu. Z takej hry. A Áno, čavo padne so mnou presne. to bola proste currency na Monkey Islande. Alebo teda na onom, na takom ostrove pred Monkey Islandom, na ktorom si bol. Čo si nepamätám, jak sa presne volal. No to je vonom v Sea of Thieves chvíľu. Dobre, Umriť. To je fakt rozkošné. Ja som mŕtvy. To je rozkošné. Ako napríklad, to je fakt zlaté. Free skin s darčekovou hlavou. Ale Kámo, to proste, čokoľvek si mohol vybrať. A ty proste povieš free skin s darčekovou hlavou. Čo boli tí najväčší. On sa tu začal točiť a ešte ťa aj rozjebal. Prosím! Dobre, jebem to. Som nestihol prepnúť na pištolku už. Eliminate opponents with the combat AR. No tak to je, že coolant. Kámo, to akože ona mala taký aim iba pri mne, že ma trafila 360 no scope. Piči, to akože, že trafila polku zásobníku do zeme. To bolo čo? A pritom do mňa najebala všetko na presno. No že 360 no scope. No hádam by si nechcela, aby nenajebala všetko do teba. No akože dúfal som v to, že dá aspoň šancu. A nie, že ty kokot sa roztočí jak Beyblade.
Potom do čáva netrafí nič. 2 náboje. No je tu zelená superhrdinka. No vidím ju. No a sme piči. Vidím ju. No, to je piči. Ešte, že to není Hulk. Ako ne, to je skin Hulka, ale čo ja, ten je moc veľký. Tie veľké skiny nevyzerajú až tak dobre. No musíme tam ísť znova, aby som zničil ďalšie one. No ja som nezničil ani jednu odtiaľ. Je jedno. A ten bažináč proste stále nič. Čak on už ani nepríde, to ani nedúfaj. Ale ak sa nebude volať cez docu, tak mám pič. Kámo, proste on je jebnutý. On proste sa nevie prepnúť medzi party channelom a game channelom. Tak nech ide do piči. Ja ho potrebujem v hre. Lebo PSK povedalo. PSK proste nepodporuje Discord, pokiaľ nebude od Sony. Za chvíľu dostanete aplikáciu, že Sonycord. Možno. Kačičku! Jakú kačičku? Je tu aj kačička, ktorú musíš... Ale Dobrá, mám tu čo dvoch. ti to pritrtkáva na mozog už. A ja tu mám dvoch, len tak. Umri. Dobre, to je Omniman. Ale Omniman není naozaj Omni. No ale tento je. Dobre, ja som rozjebal týchto, čo som tu mal. Ale tento mal aj korunku. Tak ten sa vyplatil, ten Omniman. No a vidím, že tu máme ovocie. No hádam, si tu nechcel mať ovocie. Fajnový kokos. No a že? O, kokos je cesta, kokos je pravda, kokos je všetko. Umri ty pičiak. Aby som tu musel vyhubiť celú lokáciu, aby som si mohol zničiť 2 kačičky. Čo tiebe? Dobre, ja musím ísť teraz sem. No ja budem musieť do toho lavišlajeru teraz. Keď nám prísam piču, sme tu vyhubili celú lokáciu, preto aby som to mohol zničiť. Čo keď nedali pokoj tí priebanci. Však lebo kokot. On si myslí, že je dôležitý. Ale Čo tu je? No ale vidím, že dropla shield. Dropneš aj mne shield, nie mne dropneš samozrejme medkit, lebo načo by mi nebol shield, že? Ja na dropla, ne? Kokot, som si ho nevšimol! Dobre. A toto nič, to keď vidím to auto za 3,5, tak to nič. To aj nemusíš hrať. Prosím, kokot! Čo spravil? A zase tento, To nemusíš ani hrať. zase tento biely skin. Nemusí, ani z toho si rovno výjsť a nehať sa zastreliť. Tak ti ravel. Toko. Tak aspoň budeme mať kratšiu cestu.
Skočíme rovno na tú lokáciu, kde máme zničiť kačičky a one. Aj tam zase do